Zavčal. Kde si mal bundu? Lebo za to bol asi pozerať na strede, bude dávať na hraju. Sprinty. Zákazské rukavice? Hej. Poď, Kubo, poď! Lepšiu. Poď, Filip. Maťko, poď ešte, poď! Poď, Maťo. Poď, Matej, poď! Poď, poď! Dobre. Pekná. Maťo! Nenožičkou! Pomôž si dozadu. Dobre. Nazdar. Nevadí, Kubo. Ty si chytal nos, ty dopávali. Dobre. Dobrý. Poď, Tomi, poď! Poď! Kubo, ti ideš! Maťo! Švaja. Dobrá, David. Dobrá, dobrá. No, do tela. Pekne. Maťo! Maťo, preber si na druhú nohu. Maťko, mal si kľud. Máš, ale behaj! Už si dávno mohol pri ňom byť, vidíš to. Nechce behať. Nebolo to bez rozumu, ale pohybu chýba. Raz si dajú, tak druhý tak. Pekný. Pekný. Kubo kopať, keď je najvyšší. Vysoký, vieš. Dobre kopať. Tomáš, ale choď po ňom, nestoj pri hráčovi, ten je zbytočný, aby si ho tam strážil. Pozri sa, vidíš to? Ako to ide? Maťo, zober si tú loptu, nezbavuj sa jej! Zahnal. A nikto nie pri tebe. Dobre, na pase. Imám, ďakujem. Pravili. Počkaj, za chvíľku bude on. Poď. Poď, robí chybu, poď. Nedovolí, Maťo! Pojalo. Poď. Ešte! Tam máš už 3 hodiny. Poď, Kubi! Silnejšie od toho Filip. Oj. David, poď. Počiari. Dobre, Poď, Jakub, poď. Kubo, poď. Poď. Ej. Maťo, máš za jedného vyššie. Stredy chýba. Vyskúšaj, vystrel. Do Jana. Dobrá, Kubo, dobrá. Ešte poď. Nechaj, Maťo, nechytíš, nevadí o to. Vidíš to sám? Výborne. Sám. Nezbavuj sa jej. Dobre, ešte. Dobre, Kubo. Je tam. Pekná. Krásne. Ježiš, to je kde? On nedovolí. Jakub, dobrá strela, Jakub. Čo urobí dobrá strela? Pekne. Treťa vyšla.
Trikrát ako... Áno, a gól, ako A už po hráčoch, už po hráčoch! Maťo! Dočiari poď! Dočiari poď, Matej! Daj mu hore! Ja na brachu, bracha na mne ideš. Nevadí, Maťo, hraj. Poď ešte, poď, poď! Doraz. Poď Tomáš! Nezastaň! Hlavu hore, Maťo! Poď ešte, poď! Filipko pred bránu! Daj hore! Filipko pred bránu! Hraj! Ej, škoda! Nevadí, po nás. Poď do ňoho! Zbieraj! Dobre, Kupko. Už tam máme klubka píše, ako skončili. Tomáš, bojuj! Kupko. Poď! Dobre, Filip, dobre! 6-4 prehrali, vyšli jak tiger na strane. Divíš sa? Už dávaj, neskoro. Takto dobre unubí. To dobre išiel. Maťo, musí byť tvoja! Poď na prvé tvoja. Hraj, hraj! Ale nič není, hraj! To je ono telo, výborne! Poď, Filip! Ježiš, ale nevím kúsom! skočí! Daj do čiary! Do čiary! Dočiari! Ojala! Sám! Odoj už. Medzi nich, poď, medzi nich! Výborné! Dobre to mi. Tomáš, ešte Tomáš, to bojuj! bol! Zamer, Tomáš! Zamer! Nestoj, hraj! Poď ono! Poď, Matej, poď! Poťahni, keď sa nikto nehlási! Výborné! Vybojoval si roh! Pomáš! Pekra! Zakončí! Tomáš, to je nahrávka. Do tlačov! Dobre, Kupko. Dobre, Jakub, Dobre, výborné! poď, Jakub, poď! Matej, v kľude! V kľude, Matko! Poď ono. Odoj. Mačo. Prvý hráč. Hraj, hraj! Dobre, Maťo, dobre, Maťo! Ešte poď, Maťo! Poď ešte! Poď, vidíš to! Poď, Filip, poď, poď! Nevadí, dobre. Nečakaj! Sánku bosí. On mal bežať! Maťo, ako že to mal ten najmenší. Matej, v kľude! V dobrom čase sa Oliver, kde si? Filipko, bež mu pred bránu! Ej, dobrá, Kubo. Tam bola výšková prevaha. Kde je David? Kričil som sa veľa večera na kľud hlasový. Poď, hore! Tomáš a šlap! Ale pri tých starších tak moc. Ježiš, dobre. Myslím, že to Hej, poď ešte! Filip, ale poď! Filipko. Filip, bojuj! Vede voľní hráči! Predu! Maťo, neprejde, Maťo! Matej, nesmie! Poď, Lukáš, hraj! Sebastian, to som mi dal. Hraj! Poď, Luky, hore! Choď ku bráne! Ku bráne, Luky! Pred bránu choď! Serafín. Lukáš! To je dobrá. A Jeremiáša už som počul. Pracuj! Poď, Luky. Poď ešte! Opri sa o ňo, Luky! Tadeáš.
Počiare, počiare. Poď, Luky, poď! Poď! Zakry si ju! Nedohráča! Poď ešte! Dobrá! Poď, Luky! Ale čo je? Bojuj! Prebránu, Lukáš! Luky, do lopty! Ej! Poď! Dobre, nevadí! Mám čakať alebo hrať? Rozhodni sa. No ideš! Poď! Poď, Luky, záver! Pán doktor, ja som taký nerozumný, alebo nie? Pozor, hráčov máte tu. Kubo, už sa Luky, rozbehni sa! vystávaj! Luky, pred ránu sa rozbehni! Hráča máte za sebou. Matej, poď! Ej, to radla! Dobre, Kubo, nevadí! Dobre! Poď na ňo! Poď! Matej, ďaleko si od hráča. A ideš! Máš ho, naháňaj! Neboj sa, chod do ňo! No vidíš to, už máme álu. Vonku! Jakub je! Luky, rozbehni sa pred ránu! To bola ťažká opta, Maťo. Máte, do nohy mu to dávaj! Joj! Bež. Máte, musíš! Maťko, zakry. Dobre, máš aut. Poď, Maťko, poď! Luky, pred bránu, Luky! Pred bránu choď! Pred bránu! Vystrel! Oliver, dostaň. Pekná! Dobrá! Maťo, do čiary, Maťo! Do čiary poď! Luky, pýtaj si! Posun to! Luky, pred bránu! Pred bránu choď! Pred bránu, Lukáš! O, David, moja Tiško kľúči, lebo idú na to. Áno, prosím. Maťo! Hneď, keď vojdete do Šupskej, tak napravo. Hneď prvá ulica. Doprava. Rovno, tak naľavo. Poď, Lukáš, poď! Taký druhý. Poď, Luky! Jeho. Poď! Neboj sa, poď do ňoho, drgni ho! To je ono! Poď ešte, poď! Výborne, to je ono! Dobre, Aut, dobre. výborne! Pred bránu choď, pred bránu! Ešte, to je ona! Maťo, sám! Pred bránu, Lukáš, pred bránu! Luky, rozbehni sa pred bránu! Tatra pred domom má moja žena. Aj, dobre! Vtedy ale dáme gól, tak To bol škaredý zo západy, hej? To bola manželka. Ale predtým. Viečný. Ako okolo baráka, tak dole. No. Luky, pred bránu! Do lopty! Poď ešte, Ani poďte! jeden! A bež mu, Šimon. To je ono. Do čiary! Luky, poď hore! Luky, rozbehni sa, nestoj! Sleduj loptu! Oliver, pozri sa. Dobre. A po ňom. Tomáš, pohni sa pred bránu! Ej, Maťo, škoda. dostaná lopta. Nie, nemá komu. Kup, Maťo, poď! Maťo, záver! Poď, Luky, hraj! Spracuj! Spracuj! Luftuje si uši odkopneš. Luky, jatva sa pred bránu! Maťo, naspäť, Maťo! Maťo, záber! Otoč druhu! Poď, Maťo, poď! Poď do tej čiary, poď! Luky, hľadaj si miesto, Lukáš! Nestoj! Maťo, Nevadí. Daj to nemu, Jakub je. Kubo, jak ťa môže? Kubo, skús! mali pre hlavičkovače. Ešte mu ho zahodil. Zabrzdil. Poď, Jakub, poď! Maťa, dozadu! A daj to hore, Matej! Daj hore. Poďme sa za hračom. Poď, Tomáš. Kubo, poď mu sem! Aj, ja dopredu! Oliver, Ešte cúvaj. to mi. Tomáš, bojuj! Bojuj!
Tomáš, do lopty! Výborne. Tomáš, poď hore pre bránu. Ešte máš, ešte. Kúrnik do musí. Voda. Áno. Bolo, však ešte ja som pozeral, jak to tam značil. Oliver, vráť! Maťo, skús! Dobrá, Maťo, dobrá. Poď, Maťo, poď. Poď až do brány. Poď, Filip. Ja ústa jeden ohlas vydajú. Dobrá, Filip. Dobre, toto už ne. Tomáš na zlý. To tiež bolo modelové. Teraz na gól, nebojte sa, pozrite sa na to krásne. Poď, Filip, poď. No. Dobre. Zuzka to máš takto. Jakub, zaver! Dobre, Kuko. Máš dlhé náty. Hraj, to je ono. Dobrá, Filip. Oliver, radšine! Poď, Oliver! Ale roh! Ale sú aktívni, vieš? Keď usmerňuje tam Vieš, väčšiu stredu. a im sa lepšie hrá, keď vidí, že vychádzajú veci, vieš, že sa dali dostať pre bránu nejakú stredu, kde fakt sme nám chýbali vôbec nejaké pokusy strelecké. To je ťažko toto. David, bojuj, to je ono. Bude už poladili trošku, to bolo ruch. No! No! To sú oni. Ale teraz ste videli, jak boli? Tak rozpláka nehraj. Nemína energiu. Ja to poznám podľa seba. Tu som plakal, lebo hral. Jeho máre. Proti jeden! Maťo, podočiari, Maťo! A vyvez to! A hlavu hore! Lepšiu, Maťko! Maťo, cúvaj, Maťo! Cúvaj! David, ideš go! Sám si, sám! Oj, ono, dovol si. Maťko, mal si mu ísť do čiary. Dobre spravil, dobre. No, ale pohybol, keď už sa do čiary, vieš, zase potiahne. Dobre. Nech ten, keď nevládze, nech sa stane dozadu. Výborné. Si vydýcha. Zakončí, zakončí! Poď, Maťko. Dobre! Vidíš, jak som mu povedal? Ivanko, vidíš? Vidíš to, když dáš, vybojoval si, Jure si zakončí. Dobre, vidíš to. Dobre, poďme. Luky, poď! Luky, poď hore! Tak. Poď to mi trafí. Minulý rok koľko sme to prehrali? Vyhrali 2-0, ale Keď to vyzerá? my sme dali Kese, Luky dal potom na konci. Ale to bolo také viac. Tam to bol vyrovnaný. Veľmi vyrovnané, no, to bolo dlho taký brio. Myslím, že ne, ja. Ej, vonku, výborné. 5. A poď v kľude! Luky, hľadaj si miesto, Luky! Luky, hľadaj si miesto, nestoj! Oliver, poď sem! Maťo, poď! Poď, Maťo, pred bránu, Lukáš! Škoda! Nevadí, to je dobré. Dobrý polčas. Pekne, chlapci! Dobre. Kubi. Filip, poď! Dado, poď až! Poď ešte! Poď, Vážu! Zabojuješ! Dobre, Dado, poď ešte! Dobre, Filip! Bež mu! Ej!
Ja pekne zalievam. Strojová. Taká. A hlavne pitná. Na pochutnanie trošku, ne? Kakauko. Odovzdaj tú loptu skôr! Skôr má ísť. Výborne, Jakub! Krásne. Pekná. Daj do boku! Daj mu, no, Už ne. Aj. Jakub, nevadí, hraj, Jakub, bojuj! Hraj! Stoja. Všetci stoja aj naši teraz. No, super. To oni stoja, vieš. No, Každý má svojho hra. Chlapci, pohyb, pýtajte si pohybom! Oni zabudnú, že sa hrá, že my hráme teda, že mali by sme sa hýbať. A oni stoja pri týchto. Toto bola škoda, to nebola zlá ruka. preberte si tú loptu! Pekne. Dobrá, Maťo, výborné. Dobre, Filip. Daj to na zem! Do čiary poď, do čiary poď! Andrej, poď do čiary! Oliver hráča! Vystrel! Je tam. Haló! Krásne. Ste roztiahli. Komenty, hej, akože Dobre, hraj. Čítané komentáre. Lukáš je kde? Oni sú. Hej, sú tu v lepie, taký malý nevidí. Hráčov, chlapci a pohyb! Pohyb, to je ono, vidíš to? Potom máš. Hraj! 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 Skal, hraj! No jo! A bráne, chlapci, bráne! Filipko, bráne! Pekná! Dobrá, sa rovno do stredu, to ide. Dobrá, David. Jako kokol. Pískaj! A máš nálepku na tom? Jasne, že on ale tam zapatil. Však dobre, no. Tak asi to nevidel. Potom máš vysí na ulici. Je to sáčko. Hraj! A bolo poriadne. Nie, opisujú, tí budú takí ponaťahovaní tí dvaja za tú čajaru. To je ono. Pekná. Tomáš. Evani, ešte! Ty kokot. Vidíš, také to je tesne vedľa. Franky, už to je... Á, kde váš poslal? Evani. Poď do čiary! Do čiary! Andrej, rozťahni to do čiary! Tomáš, stojí. Tomáš, zaver! A ideš, Filip, poď! Poď! Neboj, otravuj ho! Ne do hráča! Hráča, Tomáš tam z toho kľudne pridať Andrejovi, pobij si ho. Bež, otravuj! Poď! Takéže kakavko. Sám si, David, Pekná. pracuj! Hlavu hore, Jakub je! Ideš Daj Jakubovi! David, behá ti tam Andrej. To je ono! Do uličky. Hej. Daj center! Ešte raz! Škoda. Vystrel! Ej, nevyšiel mu krok, nevadí. To je ono. Luky, pred bránu! Špekuluj. Ajde, bež! Nechci vidieť, čo je. Poď do čiary, Andrej! Celú Tatru musím sám skáčkať. Tomáš, kľudne. Premer si. Poď, Tomáš. Hlava hore! Aj krásne. Aj jeho Márek, kam to išlo. Ešte ten malý šim. Luky, poď! Priniesem ho. Bojuj! Jaký počkovec. Poď, bojuj! Poď do lopty! Poď, Luky! Poď!
To je ona! Toľka silná robota, nevadí, zabojila. Telefón. Poď ešte! Dobrá, dobrá. Ty bože. Išiel jak drak. Daj do čiary, to je ono. Posuň mu! To je ono. Luky pred bránu, Luky! Mal si priestor. Dobre. Poď, kryto, nestíha. Kačíš jak psa. To nie tebe, Dadík. To tomu druhému kričal. Luky pred bránu! No! Tu máš prvej, to nahraj. Škoda. Poď, David, poď. Nevylej. Dobre, máme. Dobre, to je nič. Chcel kričať, že čo tam robí, bral krič. Ale po zemi. Luky, rozbehni sa! Doteraz dres nenosil, až teraz začal Únik nosiť. šopa. Zaber! Dobre, Bubík. Oliver! Vracaj sa, Oliver! Poď. Vráča máš, Oliver! Dobre, Dobre, Rob. dobre je to. Taký sú sa mi zdá Timko. Poď, Tomík. Maťko, ešte raz. Poď! Ale taký aj sformovaný, taký. Luky, hľadaj si tam miesto. Andrej, pýtaj si, Andrej. Alebo keď zbadal, že... Poď do lopty, Tomáš, Poď, poď. Tomino, poď! Poď ešte, Dobre, ešte máme to. gól. Dobre. Roh je. Tak, cúvni, Maťo. Nebola moc dobre, Maťo. Dobre. Ešte! Do lopty! Vírať! Te po toho z brány! Všetci ti kokos. Áno! Pekne. Dobre to. Jak? Klamač našich niečo. Ja som rozumel. 4. Koľko? A jaké ešte, ak dali 2 góly vonom, tak počas bol 3-0. Tu je 5. 5-0 je. Vieš, pozri sa, s rozumom si zahrajú, prihrajú, to sa im ľúbi. Tu aktívni behajú, bojujú, vieš, a to je... Som sa pred robu kúkala. No, nič ti nemôže lepšie Dvakrát behať, bolo takýto... prerušenie, tuším s pitným režim. Áno, To muselo byť. Ili na prsa. Ej, Prvého trafí do hlavy. Už vedia, už prečítali, že si pridávajú. Už keď sa dvaja tam, tak už je to prečítané. A utočíme, povej! Vieš! Poď do čiary! do čiary daj, do čiary! Poď ich otravujú! Na druhú stranu. Posun sa, Andrej, poď do čiary, Andrej, poď, to je ono, výborne. Poď do oného. No! Výborné! Ale proste mali potom prečíslené. Vidíte to, no? Presne tak. Lebo už máš s tým kombinovať. Už keď on získa tú loptu, už môže si napevniť, vieš? Maťko! Prilepený. Pozri, ako sa im Nič mu nespravil. Nič ubehol mu. to vyzerá, keby Maťo vzduch, nie, že ho zbíri. Tlaková vlna. Ale poďme! Andrej, poď do čiary, Andrej, poď. No, poďo! Andrej, rozťahni to, Andrej. Otravujú! To je ona. Filiptorov! Teraz bol faul. Dobre, nevadí. To nevadí. To bude v tom. Aspoň ich nerozbijú. A doraz! Poďte! To mohol byť brankárov, asi mohol zakričať. Tak! Poď, vyvez to, David, vyvez to. Poď, Mišo! Poď, Kubo, poď! Dobre. Chalani! To je ono. Filip! Poďme! Maťo, posúvaj. Maťo, rozťahni to, Maťo. To je ono. Tako do voľného. Tak, poťahni to. Malo by tak, také to by malo byť. Škoda. No, nemu to nechce. Nech bavia počítače, ako na vine a fotbal. A
Ako ja nepravím aj tie počítače a v pohode, len musia vedieť hlavne a hlavne keď sa majú sústrediť na jednu vec, Ale ja to neviem. Otravuj ho! Ja dám si dobre. Dobre, to je, vieš, aj... Dávaj Tomáš, dávaj do nohy! Do čiary, to je ono! Vystrel! Ej, škoda. Jado! Potorí! Výborne! Dobre. Dalo by sa to, chlapci, zase neberme to dole, hej. Zručil sa. No vieš, to je presne to, že to chýba. Keď on nechodí na zápasy alebo na tých tréningoch, kde majú až takéto situácie, tak potom už neviem, kde má na tom priestore hrať. Potom hraje všade. Vystrel! To je ono! To je zrakov si bude rozohrávať, že tá lopta raz nesmala, keď rozohrávať. A bež posun, Šimon! Bež mu! Bež to! David, do stredu, David, do stredu! Do stredu chod, David! Za tebou! To je ono! Andrej, zapíš! Andrej, opri sa, máme! Hraj! Hraj! A bojuj! Pohyb, Ajo! Už! Hraj, haď! Vnútri vidielisku, čo je? Ale nebolo. Poď Tomáš! Ešte sa opri, ono! To je ono! Luky, ty si za... A poďme! To je taká našťastie. Poď, David, poď! Máš ho, David! Poď! To je ono, výborné! Že zastúpia sa, to je dobré. Dobre! Preder tu! Nech si oni vedia povedať. Tady si prešiel. No! Neponúkajte sa! Adam si zahral. Luky, podočiari! Poďte sa ich! Pred bránu, Lukáš! Bež! Pred bránu choď! Otravuj ho, Adam! Center, pred bránu choď, pred bránu! Dlhú sa. Aj. Lukáš, hraj! Asi! Olivero! Dobre, no. Poď Tomáš! Ale to je škoda. Bežíme, preskočíme! Pekne! Poď do Mila! Ale to je škoda. Pohybom, nestoj! Do lopty! Hej, Maťo. A ideme! Poď! Do lopty! Čo sa... Čo si chytáš hlavu, Kubo? A ideme! Hraj. Alex, poď! To je ukaz vzadu. Dobre. Teraz chvíľou. Myslel, že tu za stĺpom. Druhá! Lukáš, pred bránu, Lukáš! Dobre, rok. Musí, nech tam len je. Nestreda. Do lopty! A ideme na mač! Ideme, to je ono! Hraj! Hraj! Bež mu krídlo, Alex, poď! Jakub, zaver, Jakub! Jakub, zaver! To je ono! Adam! Už ne. Ale útočíme! Luky, hráča máš pri sebe, Lukáš! Dobre. Ale poďme, pomôž postaviť! A ideš! Dado. Hraj! Bež! Dobre. Dobre! Luky, aj hráča musí. Nedovol mu. No skôr. Luky, strajkou! Kazili. Lúbka, to je od ktorej ide, vieš? To je ono. A v Andrej, rozbehni sa, Andrej, rozbehni sa. Daj mu počiare. Pekne. Ale po zemi mu to daj. A mohol si upustiť, vieš? Ešte raz! Poď, David, poď! Andrej, pýtaj si loptu. Ale musí trošku aj zamáš ešte raz na štátu. Proti lopte. Pekná. Luky, hore, choď! Pred bránu sa ťahaj. Nech tu ho ide na Poďme, poďme! Zasekni. Poď proti! Do lopty! Dobrá lopta. Potom máš, výborne. Výborne! Nabehni si, Jakub. Center. Dobre, Ajo. Výborne. Luky, kde si dáš? Lesko do tak chodí. Jakub, za chrbtom máš hráča. David, Adam! David, bež! Dobre. Posúvaj. Fúha. Lukáš, dovol, neochoď.
Pred bránu, chlapci! Lukáš, pred bránu, choď! Sám ide. Pred bránu! Ježišmaria, Maťo! Presne tak. Dobre, nevadí. Chod do ňo! Nečakaj! Zabier! Pozeráš po ňu. Poď, poď, poď! Pred bránu choď! Pred bránu! Kubo, daj im to tam! Poď! Ej! Dobrá akcia, dobrá! Ale. Aj, čo máme loptu. Nedajú si to pod seba. Aj loptu nemáte vôbec. Tak ako ešte nevláde to. A ide. Krásna, Maťo. Dobrá, Maťo, výborne. A múdre napravo. Zakončí. Áno. Asi 4 minúty alebo 3. Áno, 6 A riešim sypača, šoféra, neviem čo všetko. Neviem. Aj. Áno, čau. A ideme! Bez studej! Dobre, výborne. Dobre, chlapci, pekné. Že nebudeme už tvrdím. Zústa teraz dobrému hokeju, nie? Áno. Ja mám uvarenú cestovinu do včera, polievku do chcenej, jej no. A vybalé tak. Včera som hodil. Ja som včera ráno sa zobudil a šťukám, kde v Riti je ten autosalón. Vieš, čo Konieva na príve. Áno, áno. Príva, alebo kde to je? V sobotu, že? A Ľubka, tak nevadí, že je to? A mali si Roma tam do stredu rozkopať.